Mimoriadna situácia sa výrazne dotýka aj každodenného chodu mesta v ekonomickej oblasti. V posledný marcový deň premiérovo zasadal aj finančný krízový štáb mesta Košice. Na základe prognóz ministerstva financií už dnes predpokladáme výpadok príjmov v rozpočte mesta v sume 40 miliónov eur. Len na podielových daniach, ktoré sú hlavným príjmom mesta, môže nastať až vyše 30 miliónový výpadok. Veľké problémy očakávame aj pri naplnení rozpočtu v miestnych daniach. Budeme preto musieť pristúpiť k viacerým razantným úsporným opatreniam, uviedol riaditeľ magistrátu mesta Košice Marcel Čop. Dobrou správou pre Košičanov je aspoň to, že finančný krízový štáb mesta navrhol doručenie výmerov pri miestnych daniach do takého termínu, aby sa splatnosť prvej splátky posunula o viac než 60 dní. V takom prípade by obyvatelia najneskôr do 30. júna 2020 mohli naraz uhradiť prvé dve splátky pri daniach z nehnuteľností a poplatku za komunálny odpad. Mesto chce týmto ústretovým návrhom odsunúť tieto platby na najneskorší možný termín a umožniť tak Košičanom, aby sa plne sústredili na zvládnutie súčasného nepriaznivého obdobia. Uvádza na svojom webe mesto Košice a zároveň pripomína, že magistrát zostáva pre verejnosť aj naďalej uzatvorený. O ďalších aktuálnych veciach celomestského významu bude primátor Jaroslav Polaček diskutovať v piatok 30. apríla.